5x1 téma. Je leto, čas dovoleniek a možno aj čas váhania a premýšľania pred tým, ako sa na dovolenku vyberieme. V rubrike 5x1 téma sa tento týždeň venujeme cestovaniu. Príprava na cestovanie je veľmi dôležitá, aby sme si potom mohli dovolenku už len užívať. Na čo všetko máme pred vycestovaním myslieť? Odpovedal mi cestovateľ Michal Chmeliar zo Žiliny. Pred vycestovaním najskôr si samozrejme treba ujasniť, že kam sa chceme vybrať, kam chceme vycestovať. To znamená, sú také rôzne kritériá, podľa čoho si ľudia vyberajú krajiny alebo oblasti, kam sa chcú pozrieť. Takým základným by asi malo byť to, že kam vás najviac ťahá to vaše srdce, čo je tým vašim vysnívaným miestom, ktoré by ste chceli vidieť. Alebo často ľudia cestujú na miesta, ktoré sú nejakým objektom záujmu, či už sa tomu venujú profesionálne alebo ako hobby. Keď niekto si študuje staré egyptské kultúry, tak sa samozrejme pôjde vybrať asi najskôr do Egypta, pozrieť pyramídy a faraónov. A samozrejme je dosť také závažné kritérium aj tá finančná otázka, teda podľa toho, aké má kto možnosti, tak niekto sa môže venovať polárnym výpravám, ale takáto výprava už zase stojí aj iné peniaze, aby sa človek vybral na južný alebo na severný pól. Spomínali ste poznávací zájazd, aj tú polárnu výpravu, ale čo ak si chce človek ísť len oddychnúť k moru, čo by sme mu odporúčili, podľa čoho vyberať dovolenku? Tak v tomto prípade samozrejme máme cesty, ktoré sú iba oddychové, máme cesty, ktoré sú viacej aktívne, sú poznávacie, máme cesty, ktoré môžu byť čisto expedičné, ako dajme tomu tieto nejaké polárne výpravy alebo vysokohorské výstupy, alebo vie si človek spraviť rôznu kombináciu z týchto troch. No a ak si chce niekto čisto iba oddychnúť, tak potom už je to záležitosť, skôr by som povedal, ak sa chce niekto iba opalovať a slniť a že potrebuje jednoducho vypnúť a nič viac nepotrebovať, len dobre jesť, vyspať sa, vyopalovať sa a nasoliť sa v mori alebo v oceáne, tak potom už je otázne len to, koľko času chce straviť, aby sa na tú danú miesto dostal. Takže ak nechce toho času cestovaním straviť veľa, tak potom sú vhodné aj tie európske destinácie, ako je Španielsko, Taliansko, Grécko, Chorvátsko, Turecko. Ale toto isté sa dá takisto zažiť aj na Maledivách, aj na Kube, aj v Karibiku, aj v Rio de Janeire. Takže potom už je len otázka toho, že kam človek sa chce vybrať a čo okolo toho si chce ešte nakombinovať a pozrieť. Vašou najobľúbenejšou časťou sveta je Amerika, konkrétne ktorá a prečo vás zaujala? Mojou najobľúbenejšou časťou je naozaj tá južná časť amerického kontinentu, takže Južná Amerika. Jednak som tam dlho žil, jednak sa tomu venujem už niekoľko rokov dosť intenzívne, takže mne tá juhoamerická kultúra veľmi sadla aj tak ľudský, aj mi prirastla k srdcu už tým, že tam človek veľa vecí zažil, prežil tam veľmi výraznú časť toho cestovateľského obdobia a preto, ak by som mal ešte v rámci Južnej Ameriky špecifikovať, tak potom moja srdcovka je určite Ekvádor. Prečo si ľudia vyberajú Južnú Ameriku na expedície, alebo teda konkrétne ten Ekvádor? Prečo je to také teda okrem toho, že vás to chytilo za srdce? Tak pre mňa je Ekvádor lebo je to v podstate taká moja druhá domovina, ale má ešte jednu veľkú výhodu, že v porovnaní s tými obrovskými krajinami, ktoré sú okolo, Brazília, Argentína, Peru, Kolumbia, tak Ekvádor je veľmi členitý a veľmi rôznorodý. Má moria, má Andy, vysoké hory, sú ostrove Galapág a má takisto veľkú časť Amazónie. Aby ste videli jednotlivé tieto zložky krajiny, tak nemusíte cestovať príliš ďaleko, príliš dlho. Sú to relatívne krátke úseky a vie sa vám úplne zmeniť krajina, úplne sa vám vie zmeniť prostredie. Takže záleží len na človeku, keď si vyberá dovolenku, čo chce, či chce teda oddych, alebo chce nejaké to dobrodružstvo a potom už nielen cestovanie prstom po mape, ale možno aj rada v jednotlivých cestovných kanceláriách alebo rada od známych. Presne tak, pretože niekto možno toho dobrodružstva zažíva príliš aj v tej práci samotnej alebo v tom bežnom živote, takže na tej dovolenke naozaj chce len vypnúť a užiť si len to nič nerobenie. A niekto zase naopak možno
možno ten pracovný stereotyp potrebuje oživiť aj nejakým dobrodružstvom a vtedy sú potom vhodnejšie také tie poznávacie zájazdy alebo expedície. Prípravu na cestovanie máme už za sebou, čo nasleduje po nej. Zoznam vecí, ktoré na dovolenke potrebujeme. Počúvajte aj zajtra rubriku 5x1 téma a dozviete sa viac. Dance with your baby no more. I never do something to hurt you though. Oh, but the feeling is fine. 5x1 téma. V rubrike 5x1 téma sa tento týždeň venujeme cestovaniu. Poznáte to, niekedy zabúdame doma kľúče, peňaženku alebo mobil. Čo ak si ale niečo dôležité zabudneme doma a už sme na dovolenke niekoľko tisíc kilometrov od domova. Preto je dobré predvídať a myslieť pred vycestovaním naozaj na všetko. S cestovateľom Michalom Chmeliarom zo Žiliny sa rozprával Ladislav Eliáš. Dovolenku sme si už vybrali, či už na základe nejakého katalógu alebo na základe odporúčania známeho, ale teraz nás čaká dôležitá úloha, čo si zobrať na dovolenku. Je dobré písať si aj zoznam predtým, ako vyštartujeme na dovolenku? Presne tak, takýto zoznam je vždycky dobrý, kedy samozrejme aj pokiaľ cestujete s cestovnou kanceláriou, tak tá vám dá nejaký odporúčaný zoznam vecí, alebo ak sa vy chystáte na miesto, ktoré vám odporúčil nejaký známy, tak takisto vám povie zhruba na čo sa pripraviť, aké tam bude počasie, aké tam budú podmienky, takže podľa toho je dobré si to spísať, aby potom človek nebol prekvapený už na mieste, aby neprišiel niekde v sandáloch na letnú dovolenku a zistí, že tam musí skákať po veľkých kameňoch a brodiť z rieky a presekávať sa pralesom, tak aby bol nachystaný na všetko, čo ho tam čaká. Takže ten zoznam je určite fajn. Čo býva prvé vo vašom zozname, keď si robíte zoznam pred vycestovaním? Najdôležitejšie aj prvé v mojom zozname sú vždy doklady, nejaké dokumenty, ktoré človek tomu potrebuje, niekde sú to víza a podobné, poistenie cestovné a peniaze. Tie doklady, poďme sa pozrieť na ne. Ktoré doklady nám treba na vycestovanie do zahraničia? Pokiaľ cestujeme v rámci Európy, tak v rámci Európskej únie, tak nám stačí samozrejme občiansky preukaz a nikde s tým nebude problém. Ak cestujeme mimo Európu, tak potom už treba samozrejme mať pas. Väčšinou treba pamätať na to, že krajiny ten pas akceptujú, pokiaľ je platný ešte aj nejakú dobu po návrate, takže netreba mať tú dobu expirácie hneď na druhý deň po dovolenke, pretože by s tým mohli byť na hranici problémy. Štandardný postup alebo štandardný ten časový limit je mať pas platný aspoň pol roka, 6 mesiacov po návrate z nejakej takéto krajiny. A okrem týchto cestovných dokladov potom samozrejme už sú to krajiny, kde treba víza, tak treba mať tieto vízové formuláre pri sebe. A niekde ich treba mať papierovo, niekde ich stačí len elektronicky, to je napríklad typ Austrálie, kde sa tieto veci riešia len internetom. No a potom už tie ostatné doklady už sú vlastne len takým doplnkom, cestovné poistenie na ten konkrétny počet dní a možno nejaké vytlačené informácie o tej krajine alebo nejaké brožúry, nejakých písaných sprievodcov. Dôležité je pozrieť si pred vycestovaním, aká mena sa používa v danej krajine a možno aj pre počet kurzu platia všade bankomatové karty zrejme, tak čo sa týka meny, čo by ste odporúčili? Vždycky je dobre kombinovať pri týchto financiách nejaké tie zdroje, ktoré má človek so sebou, takže vždy je dobré nosiť si so sebou aj cash, peniaze v hotovosti, nejakej mene takej medzinárodnej ako je euro alebo dolár, ktorá sa všade vo svete dá vymeniť, lebo nie všetky domáce meny vymeníte na Slovensku, takže pokiaľ idete do nejakej exotickejšej časti sveta, tak je dobre zobrať si euro alebo doláre a potom si peniaze vymeníte na mieste. Takisto je dobre mať čas prostriedkov na karte, pretože niekde sa naozaj dá platiť kartou a kde sa aj nedá, tak na väčšine miest sa dá z tej karty aspoň vybrať nejaká hotovosť v prípade potreby. A potom samozrejme ešte sa dajú zobrať aj nejaké cestovné šeky. Treba si vždy zistiť, či tá, ktorá krajina podporuje aj takéto iné formy platby alebo výberov, ako je len samotná hotovosť. Bola aj krajina, ktorej ste mali problémy s menou alebo teda s výmenou peňazí? Úplne problémy by som nepovedal, ale sú krajiny, kde to naozaj prebieha tak divokejšie, kde napríklad je nejakým spôsobom dvojitá ekonomika alebo dvojitá mena. Pri Venezuele je to veľmi... Tam treba tam aj na základe inflácie a čierneho trhu, ktorý v krajine funguje, tak oficiálny kurz
je, dajme tomu, nejaký. Za $1 dostanete, povedzme, napríklad 4 miestne boliviany, ale potom na u vexlakov na tom čiernom trhu na ulici dostanete 3, niekde až 4-krát toľko. Aj zajtra počúvajte rubriku 5x1 téma. Budeme sa venovať dovolenkovému poisteniu. Jedna téma. Boli ste už tento rok na dovolenke? Alebo sa ešte len chystáte? Ak áno, tak myslíte na všetko? V dnešnej rubrike 5x1 téma pokračujeme cestovateľskými radami. Určite sa zídu, pretože niektorí dobrodruhovia odchádzajú na dovolenku aj bez poistenia. Lenže čo ak sa tam niečo stane? Je dôležité poistiť sa pred vycestovaním na dovolenku? Ladislavovi Eliášovi odpovedal cestovateľ zo Žiliny Michal Chmeliar. Ja by som túto možnosť určite odporúčal, pretože tá položka na to pripoistenie, ak hovoríme teraz o komerčnom pripoistení, tak nie je až taká obrovská, ako vedia byť potom náklady aj za úplne banálne ošetrenie niekde na mieste v nejakej ďalekej krajine. Pokiaľ cestujeme v rámci Európy, tak náš preukaz zdravotnej poisťovne platí na úkony, ktoré prepláca aj miestnym, tá miestna zdravotná poisťovňa, ale všetko navyše už si človek musí hradiť sám. Preto sa odporúčajú tieto komerčné pripoistenia a tie máme v podstate niekoľko druhov. Je niekde zoznam tých úkonov, ktoré nám pokrýva práve to poistenie naše, teda európsky preukaz poistenca? Toto si treba zistiť pred vstupom do konkrétnej krajiny. Na stránke Ministerstva zahraničných vecí by takéto informácie mali byť, lebo sa to mení, každá krajina poskytuje inak tieto štátom dotované úkony, takže to treba zistiť. Ale hovoríme teraz o teda európskej časti sveta. A pokiaľ ideme do sveta, aj v rámci Európy je teda dobré dať si aj to komerčné pripoistenie, pretože v tom prípade sa aj úkony, ktoré, môže sa stať čokoľvek, drobný úraz, nejaká hospitalizácia, neviem čo. V tomto prípade už sa to rieši priamo s tou poisťovňou a človek je v podstate chránený a krytý, nemá s tým až také veľké starosti. Aké sú druhy tohto komerčného poistenia? Čo všetko si môžeme dať poistiť na dovolenke? To základné rozdelenie je dvojité. Väčšinou vám v poisťovniach ponúknú poistenie Európa, poistenie Svet. Takže to záleží, že kam idete, podľa toho aj to poistenie si treba vyberať. Aj v rámci Európy a v rámci sveta je možné poistiť sa iba na liečebné náklady, to znamená len na nejaké ošetrenie alebo hospitalizáciu a tak ďalej, alebo komplexné cestovné poistenie, ktoré už zahŕňa okrem tých liečebných aj dajme tomu poistenia proti úrazom, strate batožiny, zmeškaným letom a tak ďalej. Majú to veľmi presne tieto poisťovne popísané, aké úkony sú v tom zahrnuté. Vám sa už stalo, že ste potrebovali teda pokryť nejaké tie náklady na liečenie v zahraničí práve z poistky? Nekonkrétne nie, ale ľuďom, ktorí cestovali so mnou, tak sa stalo aj toto, že bolo treba občas vyhľadať lekárskú starostlivosť alebo si museli pár dní poležať niekde na miestnej klinike a práve v tomto sa osvedčilo veľmi to pripoistenie, pretože funguje to dvojako, že buď si na mieste zaplatíte ten úkon, ktorý vám urobia a potom si ho spätne vydokladujete a tá poisťovňa vám ho preplatí, alebo to funguje aj tak, že vy len na základe toho vášho čísla poistky, ktoré vám poisťovňa prideli, tak nakontaktujete sa pred tým, ako ste ošetrení, že idete sa teda, alebo boli ste ošetrení v tom a tom mieste, v tej krajine a v tej klinike konkrétnej a poisťovňa už si potom vykomunikuje aj nejaký zdravotný záznam, aj všetky financie ohľadne tohoto spojené s týmto už vlastne rieši ona sama, takže už to ide mimo pacienta a ešte častokrát tomu pacientovi aj zavolali potom na izbu, ak tam bol dlhšie, že či korešponduje ten stav, ktorý hlásila tá klinika s tým, ako sa cíti on a tak ďalej a všetky vlastne výdavky už si riešila spolu tá klinika
s tou poisťovňou a išlo toto všetko mimo pacienta. Ešte sa spýtam na dĺžku poistenia. Je to na konkrétny čas dovolenky alebo expedície, alebo sa to dá na rok, na pol roka? No pokiaľ cestujete veľa, tak určite sa vám oplatí zobrať si nejaké to ročné poistenie a pokiaľ sa jedná o nejaké jednorázovú cestu alebo jednorazové cesty párkrát na pár dní, tak potom to stačí vlastne si to poistenie vybaviť vždy na konkrétny termín od letu po príletu, alebo teda respektíve od vycestovania zo Slovenska až po návrat na Slovensko. V zajtrajšej rubrike 5x1 téma, ktorá je tento týždeň venovaná cestovaniu, sa Ladislav Eliáš s cestovateľom Michalom Chmeliarom porozpráva na tému dovolenkového očkovania. 5x1 téma. Na dovolenke sa môže stať hocičo. Napríklad, že vás niečo uštipne. Myslíte aj na to? Niektorí ľudia zle znášajú očkovania. Je potrebné sa zaočkovať pred vycestovaním na dovolenku? Ladislavovi Eliášovi odpovedá skúsený cestovateľ Michal Chmeliar zo Žiliny. Je to, povedal by som, odporúčané, alebo takisto záleží to, že kam ideme. Sú miesta, kde sa treba pripraviť skôr na nejaké žalúdočné problémy alebo tráviace a na to očkovania nepomáhajú, tam len treba nejakých deň, dva zadietovať a použiť nejaké živočíšne uhlie a suchare a čaj. A pokiaľ idete do krajiny, kde sa nejaké očkovanie vyžaduje, tak potom je dobré, ak cestujete do nejakej vzdialenejšej exotickej krajiny, navštíviť predtým oddelenie cudzokrajných chorôb a oni vám presne povedia, že ktoré očkovanie je do tejto krajiny buď odporúčané, alebo aj povinné. Takisto cestovná kancelária, pokiaľ cestujete s cestovkou, tak vám povie, že pokiaľ cestujete, dajme tomu, do Brazílie, tak sa vyžaduje očkovanie. Konkrétne pri Brazílii je to žltej zimnice napríklad. Ak ste predtým niekoľko mesiacov navštívili aj Peru a Bolíviu. Takže sú na to tie miestne pravidlá, o ktorých tie cestovné kancelárie vedia, takisto o tom vedia aj na oddelení cudzokrajných chorôb. To znamená, že keď prichádzame do danej krajiny, tak nám môžu skontrolovať, či máme absolvované povinné očkovanie a ak to tam teda nie je, tak nás nepustia. Áno, toto sa robí takou formou, že keď vlastne si dávate na Slovensku nejaké to očkovanie, či už sa jedná o žltačku, žltú zimnicu, tetanus, hociaké iné, dostanete k tomu taký žltý očkovací preukaz, a kde sú tie jednotlivé choroby, voči ktorým sa očkuje vypísané a tie, ktoré máte absolvované, k tomu vám dajú pečiatku a tým pádom sa môžete preukázať, že to očkovanie máte. Ak prichádzate do krajiny, kde je takéto očkovanie povinné, tak oni majú právo vás na vstupe do krajiny skontrolovať, či takéto očkovanie teda máte a pokiaľ nie, tak vám môžu aj zakázať vstup do tejto krajiny. Povieme nejaké špecifika daných krajín, kde treba určité špeciálne očkovania? Sú také rizikovejšie oblasti, kde sú problémy s hygienou, hlavne v Ázii, v Afrike, v Južnej Amerike, dajme tomu na žltačku. Do týchto rizikových oblastí paradoxne patrí aj Slovensko, takže keď by aj niekto iný, dajme tomu z Austrálie, z Ameriky, chcel prísť do Európy a chcel navštíviť aj Slovensko, určite mu budú veľmi odporúčať dať sa zaočkovať aj voči žltačke. A potom už sú rôzne tie miestne, keď sa ide do pralesov, tam môže byť výskyt teda tejto žltej zimnice. Veľmi často sa ľudia boja malárie, či už sa ide do Afriky alebo do Amazónie, ale v prípade malárii neexistuje očkovanie, tam sa dá v podstate voči tomuto brániť len teda užívaním antimalárik priamo na mieste a potom takou mechanickou obranou ako nosenie dlhších rukávov a dlhých gatí v tých miestach a v časoch, keď je zvýšený výskyt komárov. Dáme sa zaočkovať. Ako dlho vydrží toto očkovanie? To záleží od konkrétneho očkovania. Niektoré sú doživotné, že sa necháte zaočkovať raz a už to potom viacej nemusíte riešiť. Niektoré sú potom ako napríklad tetanus, tie sú na cyklus, myslím, 10 rokov a potom ich treba preočkovať a sú niektoré, ktoré majú tento cyklus ešte kratší. Takže to vám vždycky lekár povie, že po akej dobe, v prípade, že sa do tej oblasti budete opakovane vrácať, tak
ho treba dať preočkovať. Je to finančne náročné zaočkovať sa do ďalekej krajiny? Je to dosť finančne náročné, pretože v každé toto očkovanie si ten cestovateľ musí hradiť z vlastného vrecka a nie sú to úkony preplácané poisťovňou, lebo ide o nadštandard, takže na to majú na tomto oddelení cudzokrajných chorôb stanovený cenník, ktorý si na dverách môžete prečítať, že idem si dať zaočkovať žltačku alebo preočkovať tetanus alebo žltú zimnicu, tak si viem presne vyrátať, koľko budem potrebovať na to aj peňazí. Pozriete si pred dovolenkou zákony a tradície krajiny, do ktorej chcete vycestovať? Na túto tému bude zameraná rubrika 5x1 téma už zajtra. Jedna téma. Na Slovensku vyznávame tradície a svoju kultúru, ale čo keď príde zahraničný turista na Slovensko? Usmerňujete ho aj v tejto oblasti? Alebo keď vy vycestujete do zahraničia, tak všímate si tradície, kultúru, prípadne zákony danej krajiny? Ladislavovi Eliášovi cestovateľ Michal Chmeliar odpovedal jednoznačne. My teda občas tu vieme usmerniť nejakých príchodzích turistov, návštevníkov Slovenska, tak na tieto rady treba dbať, aj keď idete vonku. Treba počúvať, čo vám hovoria miestni ľudia. Keď vám miestni ľudia povedia, že v tejto štvrti už ale by ste sa nemali vy ako cudzinec hýbať, lebo už to môže byť nebezpečné, tak ich treba počúvať, lebo asi najlepšie vedia, prečo vám to hovoria. Keď vám niekde povedia, že šperky, ktoré máte na sebe a drahý foťák, ktorý máte na krku, je lepšie schovať, pretože ste opäť v nejakej zóne, kde už by ste o tieto veci mohli prísť, opäť je dobrého nejakým spôsobom aspoň sa na to radou zamyslieť, že prečo vám to ten domáci hovorí. Ale takisto aj tie príjemnejšie veci, keď vám miestni povedia, že treba uchutnať takýto nápoj, takéto jedlo, ktoré je typické pre danú oblasť alebo krajinu, tak to treba vyskúšať, lebo v tomto prípade ja vždy tvrdím, že aj vec, ktorá vám nechutí alebo nemusí chutiť, ale dá sa vyskúšať len na tom danom mieste, tak ju treba skúsiť, lebo je to miestna nejaká lokálna špecialita a už naozaj nemusíte mať inokedy v živote šancu takéto niečo vyskúšať. A možno nám poradí aj delegát alebo sprievodca, ak si teda vyberieme dovolenku so sprievodcom, alebo si možno vyberieme dovolenku na vlastnú päsť. Čo je lepšie podľa vás? Toto je ťažko zodpovedať za každého z vás. Naozaj, ak pôjdete na dovolenku takú pobytovú, bude sa o vás starať nejaký ten pobytový delegát, ktorý bude mať nejaké úradné hodiny a bude tam na to, aby vám asistoval pri nejakých problémoch alebo sa staral o váš komfort a ponúkal vám možnosti danej krajine, trošku vás oznámil s tým. Ak pôjdete na cestu, ktorá je poznávacia, expedičná, tak tam už o vás nebude sa starať nejaký pobytový delegát, ale sprievodca, ktorý bude celé dny s vami a bude dbať na to, aby všetky prechody hraníc išli hladko, aby ste teda vyskúšali miestne špeciality tam, kde sa majú skúsiť, aby ste neliezli do nebezpečných zón, ktorým by sme sa mali vyhnúť a tak ďalej. Takže na toto tam ten sprievodca je. Samozrejme, keď idete so sprievodcom alebo s cestovkou, tak je daný nejaký program, ktorý je stanovený. Toto v podstate nemusíte riešiť, ak idete na dovolenku sami, že si dajme tomu iba zoberiete auto a hýbete sa po krajine a kde sa vám páči ostanete, kde sa vám nepáči odídete, kde chcete sa zdržíte dlhšie. Na druhej strane takýto nemáte teda pevný itinerár, ste slobodnejší v tom pohybe a častokrát sa dostanete aj bližšie k tomu domácemu obyvateľstvu. Na druhej strane takýto typ cesty vyžaduje dlhšiu prípravu, človek si musí naštudovať, kam to asi ide, aké sú tam tie zvyklosti, na čo sa pripraviť, aké bude počasie, treba si sledovať nejaké, diskusie na internete, najlepšie je zistiť od niekoho, kto už tam bol, na čo sa teda nachystať a čomu sa neubrániť, no a potom aj dajme tomu tú prepravu, šoferovanie, zháňanie lístkov už máte na starosti vy. Pokiaľ idete s cestovkou, tak tieto organizačné veci a to, kde budete spať, o to už sa starať nemusíte. Tento týždeň sme sa v rubrike 5x1 téma venovali cestovaniu a dovolenkám.